Kazala mi moja mama, crne suknje chceš, crne suknje chceš. A ja sobie nemyšľala zakonnicom byť, zakonnicom byť. Pamiętaj góralu, o milém hotažu. Pamiętaj ześ górál i ześ w obcym kraju. Pamiętaj ześ górál i ześ w obcym kraju. Nie zapomnij nigdy milego hotaża i pięknych piosenek, co śpiewał Zabala. I pięknych piosenek,
se trucizne, sama že otruje. Kupie se trucizne, sama že otruje. Trucizne kupiela, sama že otrula. Przejedne Poďte, deti, napažiť. Slnko súká zlatú niť. Spravíme si veľké kolo, aby všetkým dobre bolo. Veľa hier sa zahrať vieme a tým slabším pomôžeme.
Prištedro rozdávala vrba svoje meno našim dedinám a dedinkám. A tak sú na Slovensku Vrbany, Vrbie, Vrbnica, Vrbovce, Vrbové, Vrbovka. A tam, kde si medzi slávou opradeným Kežmarkom a v našej národnej histórii nemenej slávnou Vlevočou, v doline medzi dvoma kopcami učupený leží Vrbov. Podľa historikov zohral v dejinách Spiša za tých uplynulých 700 rokov nie bezvýznamnú úlohu. Ale pravdu povediac, vo všetkých pádoch Vrbov aspoň my určite skloňujeme od tých čias, čo mladí Vrbovčania, posmelení prvými úspechmi, začali šíriť jeho slávu piesňou i detskou radosťou prekypujúcimi tancami nielen u nás, ale aj za hranicami našej vlasti. My sa so súborom Tatranka nestretávame pred kamerami poprvý raz, ale toto stretnutie bude určite najslávnostnejšie, pretože Tatranka tohto roku oslavuje svoje 10. narodeniny. A tak sa v jej kronike i v bohatom repertoári tak trochu poprehrňame aj s tými, ktorí túto 10-ročnú históriu tvorili a do tejto kroniky zapisovali. Bibiana Wiesnerová, dnes už solistka kežmarského hudobno-tanečného súboru Magura, stála doslova pri kolíske súboru. Naozaj škoda, že som už len sviatočným hosťom nezabudnutelnej Tatranky. Ani sa mi nechce veriť, že už uplynulo 10 rokov, čo sa na našej škole vo Vrbove založil tanečno-spevácky súbor Tatranka pod vedením súdružky učiteľky Marty Chamilovej. Pravda, že začiatky neboli ľahké, ale bolo veľa nadšenia a tak sa začalo vystupovať nielen vo Vrbove, ale i na okresných a krajských prehliadkach, ba dokonca i v Prahe. Neskôr sme si získali uznanie i na celoslovenských a celoštátnych prehliadkach ľudovej umeleckej tvorivosti a na rôznych slávnostiach piesní a tancov. Milo spomíname na oslavy 15. výročia založenia pionierskej organizácie a na novoročné slávnosti na Pražskom hrade, kde som spievala svoje prvé solo. A bola to vaša premiéra, ja teda prezradím, že vy ste boli solistkou súboru a tu v kronike som našiel fotografiu, kde skutočne spievate ako solistka. A tak sa vás opýtam, ktorá pieseň vám bola najbližšia vášmu srdcu? No, tak najbližšou piesňou by bola pieseň Tatry na se Tatry. Samozrejme, že nám ju zaspievate. Áno, Bibiana Wiesnerová, niekdajšia solistka, zaspieva teraz pieseň Tatry naše Tatry, alebo po gorálsky Tatry nase Tatry. Tatry nase Tatry, hej, ukochané Tatry, dyzdyk was paliwa, Tatry nase Tatry, hej, coście takie stare, przyjdzie nowy rocek, hej, omodniecie cale, przyjdzie nowy rocek, hej, omodniecie cale. Ide more nás z dediny, už nebude u nás zimy. Keď slnko teplo zasvietí, cez hory ona odletí. Idzie śmierć.
Ďalšou bývalou členkou súboru Tatranka je Regina Rusňáková, dnes už poslucháčka Vysokej školy ekonomickej v Bratislave. Spievate ešte aj dnes? Áno, tak trochu, ale už iba pre seba. Ale na krásne chvíle prežité v Tatranke sa zrejme nedá zabudnúť. Nie, bol to vynikajúci kolektív, v ktorom sme si všetci pomáhali. A nikdy nebola núdza ani o veselé príhody. Však Nebola. Práve si na jednu spomínam. Šli sme vtedy na prehliadku do Popradu a zabudli sme dosku, na ktorej sa mali dievčatá šmýkať. Pravda, zistili sme to iba niekoľko minút pred vystúpením a boli sme veľmi nešťastné. Šofér sa nad nami zľutoval a povedal: 2 nasadajte. No na túto jazdu najväčšou dovolenou či nedovolenou rýchlosťou z Popradu do Vrbova hádam nikto nezabudne. Ale vrátili sme sa na čas. Sice dievčatá už boli na javisku, ale keď bolo treba, chlapci prišli s doskou a vystúpenie nám vynikajúco dopadlo. a na ktorý zahraničný zájazd vy osobne najradšej spomínate? Ja osobne najradšej spomínam na festival Deti v Belehrade. Dobre identifikujem, ste to vy. Áno, pravda, že? Držíte morenu. No, A ešte niečím sa pochválime? hádam týmto uznaním od Ministerstva Slovenskej socialistickej republiky Od Ministerstva kultúry, áno? Áno, Za vzornú... za vzornú reprezentáciu. Lesy tiché, stránevý kúzol krásy báj. K vám vždy sa s túžbou vrátim do vône lúk i v háj. Hej,
Milan Uhlár, žiak 4. ročníka Strednej priemyselnej školy stavebnej v Prešove, tiež bývalý Tatranec. Tak čo vám dalo niekoľkoročné účinkovanie v Tatranke? Predovšetkým lásku k ľudovým piesňam a tancom, zvlášť ľudovej tvorbe Gorálskej oblasti, do ktorej sme najviac načierali. O nás Tatrancoch a Tatrankách zvykli ľudia hovoriť ako o skromných deťoch. A tak aj zvykneme hovoriť a je to určite pravda. No nepovedal by som celú pravdu, ak by som pri tejto príležitosti nespomenul, že túto skromnosť, ale aj pracovitosť, zmysel pre povinnosť, cieľavedome pestovala v nás naša súdružka učiteľka Chamilova. Až odstupom času si to uvedomujeme a veľmi oceňujeme. Jej snahou bolo vždycky vykresať z nás charaktery krásnych ľudí, ktorí takí zostanú aj v živote. A k tomu nám slúžila svojím vzorom. Mala nás veľmi rada, ale vedela byť aj prísna, no nielen voči nám, ale aj voči sebe samej. A možno práve preto sa k súboru všetci radi vraciame a o súbore hovoríme, i keď po niekoľkých rokoch ako o svojom. Koľko rokov ste pôsobili v Tatranke? V súbore som účinkoval 4 roky a za tie roky som spolu s ostatnými členmi zažil mnoho pekných chvíľ, ktoré prevyšujú ich opak. No aj tak ťažko je povedať, čo pre dedinského chlapca znamenalo vystúpenie ďaleko od domova, pred objektívom televíznych kamier, pred prísnym znakom porodcov na súťaži. Môžem vás prerušiť? Spomínate si na túto televíznu reláciu? Zaiste. Čo priniesli jarné vody? Robili sme ju spolu asi tak pred 6 rokmi. Tu na tom hrebení, zrejme na hrebení hráte vy. A túto tretia sprava je Bibianka Wiesnerová ako speváčka. Nech sa páči, pokračuj. Spomínam i na množstvo hodín nacvičovania, na chvíle strachu, smoly, no najradšej sa vraciam k vystúpeniu v Sovietskom sveze. V Užhorode bol festival detských folklórnych súborov, na ktorom boli detské súbory z celej Ukrajiny. A tam som mal možnosť poznať, aký je mladý sovietský človek. My sme nemali sovietské peniaze, lebo sme si ich nestihli vymeniť. Sovietské deti si kupovali rôzne darčeky, suveníry a my sme sa mohli na to len smutne pozerať. Naši priatelia, čo skoro vycítili, o čo ide, prišli k nám, spoločne sme sa zabávali a ochotne sa s nami delili o tieto suveníry, ktoré kúpili pre seba a pre svojich najdrahších doma. A na ktorý tanec si vy osobne najradšej spomínate? Tak u nás v súbore spočiatku tancovali len dievčatá, chlapci hrali na hrebene, na harmoniky, spievali a len miestami sa zapájali do tanca. No neskôr sme začali tancovať spoločné tance, takzvané zbojnícke, alebo ináč sme im hovorili pastierské hry. A tieto tance vniesli súboru akúsi novú podobu. A práve preto na tieto zbojnícke tance si najradšej spomínam.
Anička Gurgoľová a Ľudka Zumerová už nie sú žiačkami základnej 9-ročnej školy vo Vrbove, ale sú ešte členkami Tatranky. Ešte pred chvíľou spievali našu obľúbenú pieseň Kicora, Kicora, tak vlastne ako to je, dievčence? Áno, ja s Liskou patríme k tým, ktorí sa už rozprchli. Sme gymnazistkami v Kežmarku. I tam máme tanečný krúžok, do ktorého veľmi radi chodíme. Však radi sa vracame aj k súboru Tatranke a veľmi radi si s nimi zatancujeme, s tými deťmi a zaspievame. Ale patríte k tej generácii, ktorá prenáša štafetu do druhého desaťročia. Ja viem, že vy ste v posledných rokoch písali túto kroniku, tak hádam, budete vedieť o súbore povedať trošičku viacej, ako sme doteraz povedali. Čo nám všetko prezradíte? Áno, tak súbor vychoval už veľa žiakov. Tak čo doteraz, tak keď som si to prezrela, tak okolo 200, možno aj viac. A sme veľmi hrdí, že niektoré členky našho súboru sú aj členkami iných súborov, ako tu Bibka spomínala. Je členkou súboru Magura v Kežmarku a Marienka Krajňaková, to je členkou súboru Železiar v Košiciach. A určite by sa našli ešte aj ešte našli by sa aj viacerí. Áno, aj Atka Brecová, táto vyšla pred 2 rokmi z EDŠku a tá teraz sa tu učí na ekonomickej v Bratislave. Tá tiež je v speváckom súbore. Mohli by ste mi prezradiť, koľko tak približne za rok máte vystúpení? Tak približne za rok máme vystúpení tak 20 a možno aj viac. Tak 20 je, myslím, také s celovečerným programom a vystupujeme aj pre spolužiakov a žiakov iných škôl. Myslím, to sú také menšie vystúpenia. No a ktoré sú vaše najväčšie úspechy? Viete ako? O niektorých sme už hovorili. Tohtoročné. Tak medzi tohtoročné úspechy, tak to patrí najmä úspech Gottwaldové, ktorý prebiehal v dňoch. To bola takáto súťaž v dňoch 15. a 17. februára. Potom to bol úspech v Prešove. To bol 4. detský folklórny festival, áno. Ja tu vidím v kronike ocenenie, uznanie tajomníka ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže. To bolo za to vystúpenie v Gottwaldove, myslím. No a čo si vy myslíte o budúcnosti Tatranky? Tak veľmi ťažko je povedať, ako to bude v budúcnosti, ale bola by som veľmi rada, keby to mal niekto takto prevziať a viesť ďalej tento súbor a pokračovať v týchto starých tradíciách, šľapať ďalej v týchto šľapajach Tatranky a takto. Čo zaželať Tatranke do ďalšieho 10-ročia? Aby nikdy nestratila svoju detsky krásnu prostotu. Aby plným priehrštím rozdávala krásu našej piesne a tanca, aby v jej radoch rástli a formovali sa tak vzácne skromné, usilovné a pracovité deti, akých Tatranka za uplynulých 10 rokov do života poslala. Aby sa všetci k nej, nielen pri jubilách, ale kedykoľvek, vždy radi vracali. Ona, ich verná, bude ich čakať, vítať. Tam za lesom, za lúkou. Nuž poďte, deti, napažiť, slnko súká zlatú niť. Spravíme si veľké kolo, aby všetkým dobre bolo. Veľa hier sa zahrať vieme a tým slabším pomôžeme. Poďte, deti, medzi nás, poďte sa hrať, zaspievať. Hey,
Thank you.